z tejto novelizácie zákona. A keďže meníme systém zberu a nakladania s komunálnymi odpadmi, čo sme teraz preberali, tak meníme aj platbu s tým, že sú vlastne dva tieto zvozové oblasti a podľa terajšieho platného všeobecného nariadenia o poplatkoch boli rozdielne sumy. Určite ste počuli, že teda okresný prokurátor vo viacerých mestách a obciach napadol, že nemôže byť na území jednej obce rozdielne ceny v poplatkoch. Že je to diskriminačné. Zavádzame zber taký, aby každý človek bol povinný mať toľko a toľko zvozov a nie len jeden za 3 mesiace alebo za pol roka. A tým pádom určite aj tieto černé skladky zmiznú. Ja myslím, že v našom meste je dosť žalostná tá situácia s týmto, čo človek má s nejakým odpadom urobiť. V niektorých mestách sú dosť priaznivo pre občana riešené určité veci, že keď on robí napríklad tú prerábku, akým spôsobom to môže na smetisko vyviesť. Často vo viacerých je to o tom, že dokáže ako občan mesta na smetisko, keď to sám zavezie, dokáže to tam vyložiť zadarmo. U nás to zváženie, keď ho zvážia s vozíkom, ktorý po prerábke nabite, keď ho zvážia na skladke, zaplatí také peniaze, že potom sa nečuduje, že to väčšina ľudí u nás rieši takto, predsa chudobnejší región, ale že či sa neuvažuje aj nad tým nejakým spôsobom umožniť občanov, aby boli zvýhodnení v tom, že keď má nejaký takýto veľkoobjemový odpad a vyvezie si ho sám na skladku, nebude ho kadesi, nebude čakať na kontajnery. Či by to nebola tiež určitá cesta, ako by sme nenakladali takéto výdavky na veľkoobjemové kontajnery, a ako by to bolo trošku priaznivejšie pre občanov. Ja by som v dôvodovej správe bod číslo 1 0,011 eur je vlastne kompromisových cien 0,14, 0,09, 0,014, 0,09 a 0,044 až 0,09. My vlastne ideme dole z cenu, hej? No ideme, u rodinných domov ideme dole, lebo tam bolo 0,0149, ale u bytových domov ideme hore, lebo tam bolo 0,091. Ale 0,09 je viac ako 0,01. O 800. Tak pardon, tak som sa pomýlila. 0,0090. Takže 0,00. Takže to už končí. O 21%. Je to teda fakt, teraz po tých vyrovnaniach. Myslíte... Bytových domov dvíhame približne o 21%. Môže to tak byť, hej? To znamená 5 000 obyvateľov, teda rodín, dvíhame poplatok o 21%. Potom mám ďalšie, v paragrafu 4 odstavec 3, poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady sa zníži približne o 70%, ak som to dobre počítal, pre poplatníkov bývajúcich v mestskej časti Čadečka u Sedla. Je to tak? To ponechávame tak, ako to bolo aj tento rok. No, ale je tu veta. Rozdiel poplatku bude uhradený z poplatku za uloženie odpadu v zmysle zákona číslo 17/204 o poplatkoch za uloženie odpadov ako kompenzácia za možné zhoršenie životného prostredia. Zákon číslo 17 nepripúšťa kompenzáciu. V tomto prípade je to v rozpore so zákonom, pretože poplatok za uloženie odpadu nie je možné použiť na kompenzáciu iného poplatku. Táto veta buď vypadne odtiaľ, alebo tá prezidentka potom nie je zákonná. Je to rozumné, že sa im to samozrejme zníži,
aj keď je veľa lokalít v Čadci, kde by bolo potrebné urobiť takéto opatrenia, nie len u Sedláka, ale ďaleko u viacerých lokalít, pretože to zhoršenie životného prostredia z hľadiska hluku, prašnosti, kde čoho je viac, samozrejme, je pekné, že sa to tak robí, ale nie je možné to kompenzovať z iného poplatku. To zákon nepripúšťa. No, na odpadové hospodárstvo. Tam nie je povedané. Na účely odpadového hospodárstva, nie na doplatenie rozdielu, to zákon nepripúšťa. No tak bolo to aj v súčasnej DZDNke. Ako dôvod vlastne tie bytové domy boli Reagujú na pána poslanca. áno, on hovoril o tých 21%. Ja reagujem na to. Z akého dôvodu vlastne sú tie bytové domy znevýhodnené A bol to nepomer medzi rodinnými domami a bytovými domami, pretože bytové domy, ktoré mali 0,0091 a rodinné domy mali 0,0149, tak to bolo ozaj veľký rozdiel. A teraz nesmiete zabúdať to, že pri bytových domoch sa robí dozber tých odpadov, hej? Dozber ošetrujú sa tie plochy. Kdežto pri rodinnom dome si každý musí vyčistiť sám. Tam že nedá sa to, ja neviem, ako by sa ináč navrhlo, aby sa nejaký kompromis našiel. čiže bežnou praxou Ďakujem.